pomoc. Budú za to dobre love. Prečo musíš vždy všetko dojebať? Dávaj na seba pozor, dobré? Bráško! Okamžite ho nájdete. Lebo skončíš ako ona. Sa pozri na seba, ty si hlavná bratislavská piraňa. V Thajsku môžeš začať nový život. Ja ti to všetko vrátim. Čo robíš do piči? Dočkaj. Ešte igelit mi dajú na hlavu, alebo krídlák netopírovi. Mne to proste nesedí. Neurob nejakú pičovinu. Vy ste odlišili ľudí od zvierat. Je to naša schopnosť ojebávať. Ako na ňa prišli? Majú svedka. To zvládneme. Dávaj si na neho pozor. Je v Thajsku. Ja neviem, či sa my hnusí viac mafián, ktorý sa stane politikom, aby zakryl svoje kšefty, alebo politik, ktorý sa kvôli moci stane mafiánom. Peniaze nedokážu všetko. Nedokážu vrátiť mŕtvým život. Niečo vážne? Vražda. Ja si tak ľahko nespravíš, láska. Ja nás už nechcem strátiť. Ľúbim ťa. Ja teba viac. Si len obyčajný chudák, ako celá tvoja generácia, ktorá sa utápa v rečiach o morálke a spravodlivosti. Chýba ti to najdôležitejšie. Chladnokrvnosť. Promise me everything's going to be okay. Skromnosť ide predstierať, ale odvaha ne. A my sme odvážni. No, your kindness the trap. Everything is going to be fine. Light it.